zmysluplné prečerpanie európskych peňazí ako takých, alebo naštartovanie a prečerpanie európskych peňazí ako takých v operačnom programe doprava, ktoré tá asi najväčšia výzva, pretože tieto peniaze sa nám už nikdy nevrátia a jednoducho musíme ich tak vyčerpať, aby to bolo na Slovensku cítiť. Čiže to sú také 3 pozitívne opatrenia, kde nás na najbližší pôrok čakajú úlohy, ktoré musíme zvládnuť a myslím si, že dostaneme aj výstavbu diaľnic a rýchlostných cest do tej polohy, kde ju Slovensko potrebuje mať. To znamená efektívne, účelne a v potrebnom čase pokračovať v budovaní nadradenej dopravnej infraštruktúry na Slovensku. Do toho úvodu je toľko. Ja na doplnenie by som mal vrátiť teda k úsekom Žilinským alebo okolo Žiliny, tak ako bolo povedané, len aby sme to dali do nejakých termínov. Príprava, a teraz mám na mysli D1 z Ričovského podradia po Dubnú skalu, je v štádiu, kedy v priebehu 2 mesiacov bude mať v rukách stavebné povolenie na obidve rúry tunela Višňové. To znamená, všetko chceme pripraviť tak, aby sa začala realizácia stavby tohto úseku Višňové Dubná skala v roku 2008. Ukončenie stavby predpokladáme v roku 2012 a aj súvisiace úseky D1, to znamená Ričovské podradie, Lietavská Lúčka Višňové, načasujeme ich začiatok tak, aby bol samozrejme celý tento úsek v tej dĺžke zhruba 24 km ukončený naraz v roku 2012. Ak bude záujem, môžeme dať samozrejme podrobnejšie informácie o jednotlivých úsekoch alebo dať ďalšie informácie. Ešte som sa chcel vrátiť k tomu plánu na rok 2007. No, tak ako sme už hovorili a informovali na poslednej tlačovej konferencii, do užívania v tomto roku chceme dať tie stavby, o ktorých sme hovorili, tam sa plán zatiaľ nejakým spôsobom nemení a takisto sa to týka aj stavieb, ktoré chceme začať v tomto roku, tam je plán ten istý, takže takisto bez zmien. Možno len na doplnenie, dámy a páni, dostali ste do svojich zložiek informácie o D1 a D3, tak ako sa plánuje, čo sa týka prípravy a výstavby, realizácie. Následne prvýkrát sa vám dostávajú do rúk informácie o tom, v akom stave sa nachádza príprava jednotlivých úsekov na celej kompletnej diaľničnej a rýchlocestnej sieti, teda od R1 až od D1 až po R7. Čo sa týka informácií, ktoré boli tu prezentované, máte možnosť sa samozrejme opýtať na jednotlivé úseky. Máme možnosť vám tu odprezentovať aj minimálne dôležité body v inkriminovaných oblastiach, najmä na D1 oblasť Považská Bystrica a R1 Žarnovica a Šášovské podhradie, kde sa veci posúvajú nejakým spôsobom ďalej. Takže nech sa páči, dámy a páni, otázky. Pokiaľ zatiaľ nikto nemá, tak by som možno poprosil. Marika Markiza. Pán minister, na vás, myslím, že po poslednej vláde pred Vianocami ste spomínali, že by ste zadefinovali úseky, ďalšie úseky, ktoré by mohli byť postavené alebo stavané budované pomocou PPP projektov. Či už je jasné, že o ktoré úseky teda pôjde? Alebo kedy by to mohlo byť jasné, ak to nie je jasné? V apríli 2007 mám predložiť do vlády tzv. Aktualizovaný projekt výstavby diaľnic a rýchlostných ciest a v tomto projekte už bude definitívne jasné, o aké úseky sa jedná. Zatiaľ máme otázniky nad tým, či ideme riešiť úseky na D1, znamená to Hričovské podhradie, Lietavská Lúčka, Višňové, Dubná skala, to je ten úsek, ktorý som pred chvíľou povedal. Ďalej to pokračovanie tohto úseku je Dubná skala, Martin, Hubová, Ivachnová a v podstate na tomto úseku, ktorý je okolo 90 km, budeme zvažovať a alternatívy sú rôzne. To znamená, bude celý úsek, alternatíva 1 alebo jedna strana mantinelu, alebo len nejaký 20 km časť, nejaká 20 km časť tohto úseku a budeme hľadať najoptimálnejšie riešenie, ako využiť PPP alebo PPP po slovensky, možnosť financovania PPP na tomto úseku. Mne osobne sa zatiaľ najviac pozdáva, ale nechcem uzávery robiť, že budeme riešiť ten úsek, ktorý som spomenal, Hričovské podhradie, Lietavská Lúčka, Višňové, Dubná skala, z nášho rozpočtu, s kofinancovaním týchto zdrojov, z nájdených zdrojov spôsobom kofinancovania, pretože tam sme naďalej v príprave a Dubná skala
Hubová, respektíve Dubná skala, Hubová, Ivachnová, možno až celý tento úsek riešiť formou PPP. Ale to sú zatiaľ predčasné uzávery, musíme si načasovať aj pripraviť aj časové hľadisko celého projektu, pripraviť si aj finančné alokácie, ktoré vieme ako kde zabezpečiť najlepšie a ktoré samozrejme budú najvýhodnejšie aj pre štátny rozpočet, aj pre súkromného partnera. Stále však platí to, že ako si sa nám nedarí definovať, by som povedal, najvhodnejšie pre obidve strany projekt PPP ako taký. Čiže hľadáme túto cestu, máme určité výhrady aj k poradcovi v tejto oblasti. Nechcem veľmi, aby do toho emotívne pán riaditeľ vstupoval, ale teda sú tam určité výhrady k poradcovi, či už finančné, tak aj k výstupom. Chceme, aby sa tento stav zlepšil, v opačnom prípade budeme hľadať cestu, ako rozviazať zmluvný vzťah s poradcom. A to nás v tomto štádiu trošku brzdí, keby som tak mohol povedať, v našich rozhodovacích procesoch, pretože najprv si musíme na papieri zdôvodniť to, že je to výhodné aj pre štát, aj pre súkromníka a vtedy do toho projektu poďme. Nepripustím investovanie formou PPP tak, že štát bude len, preženiem to, čušať a platiť 10-15 miliárd ročné poplatky za to, čo nebude mať ani takú efektivitu a nebude možno tak využiteľné a nebude to na báze spoločného rozloženia rizika. Čiže najprv si musíme, a to je náš cieľ, do konca marca uzatvoriť tieto zmluvné vzťahy tak, aby boli výhodné aj pre štát, myslím, s poradcom, zároveň postaviť na stôl už konkrétne podmienky budúceho fungovania PPP ako koncesie a keď sa presvedčíme, že tento postup je správny, tak vtedy predložíme už konkrétny úsek aj do aktualizovaného projektu výstavby diaľnic a rýchlostných ciest, ktorý v apríli 2007 mám predložiť do vlády Slovenskej republiky. A ešte jedna otázka, čo sa týka toho stavebného zákona o nadradení dopravnej infraštruktúre, v podstate týka sa to aj toho, čo v podstate bežne ľudia nazývajú vyvlastnenie. Akým spôsobom to chcete riešiť? Lebo teda spomínali sa rôzne varianty, že naozaj bude to také tvrdé a razantné riešenie, že naozaj jednoducho tá doprava bude tak nadradená, že nad akýmkoľvek súkromným vlastníctvom, alebo ako? Tam ste trafila klinec po hlavičke, to je asi najcitlivejšie miesto celého zákona. Samozrejme budeme sa ho snažiť vyriešiť tak, aby čo najmenej bolel občanov alebo občanov Európskej únie a aby sa čo najmenej dotýkal súkromného vlastníctva, len je veľmi tenká hrana medzi dotknutým súkromným vlastníctvom a medzi špekuláciou s majetkami v budúcnosti. Čiže budeme sa snažiť vyriešiť ten proces tak, aby žiadny občan, ktorý na Slovensku vlastní pozemok, cez ktorý v budúcnosti nadradená dopravná infraštruktúra pôjde, nebol škodný na tomto procese, čiže dôjde tam samozrejme k trhovým cenám. Cez to všetko my musíme postaviť filozofiu budovania nadradenej dopravnej infraštruktúry inde, ako je teraz. Momentálne reformou verejnej správy sa dostala či už Národná diaľničná spoločnosť, tak aj SSC do polohy nejakého takého ukrivdeného a vrch majú všetci tí okolo a dôsledok tohto je dopad na cenu, aj na postup výstavby, aj na postup prípravy diaľnic a rýchlostných ciest, čo je veľmi nebezpečný stav. To znamená, my musíme tie ramená vrátiť naspäť na Národnú diaľničnú spoločnosť a tú nadradenosť naspäť na Národnú diaľničnú spoločnosť, inak sa nepohneme s výstavbou diaľnic a rýchlostných ciest. To znamená, že nadradená dopravná infraštruktúra, ak ju Slovensko chce, musí mať prednosť pred ostatnými náležitosťami. Jedným z tých bodov je aj dotknuté súkromné vlastníctvo, ale myslím, že tam nachádzame konsenzus, že tam dospejeme k nejakému rozumnému záveru. Ani si nemôžeme dovoliť nejaké silné postihy občanov, pretože samozrejme to má dôsledok na odvolanie sa na orgány Európskeho spoločenstva, čo sa nám zase vráti negatívne v celom postupe. Hoci napríklad Francúzsko, Nemecko takýto podobný zákon majú, rozhodli sa, že idú budovať nadradenú dopravnú infraštruktúru, zadefinovali si, čo tá nadradená dopravná infraštruktúra je a samozrejme prispôsobili sa všetci tomuto systému. A vlastne toto chceme dosiahnuť aj u nás.